Ešte pred začiatkom tohto videa chceme, aby ste si pozreli video, ktoré máte v karte a v popisku videa. Ide o to, že náš najstarší brat chodí na strednú školu v Šamoríne, má odbor kuchár-cukrár a na tej škole prebieha súťaž. Ide o to, že na tej škole prebieha súťaž, ktorej musia predstaviť na video ich odbor kuchár-cukrár. Budem rád, keď si to video pozriete a dáte tam like. Už si to pozrite, ľudia, budem rád. Takže zdravíme celú školu Šamoríne, ahojte. Zdravíme aj jeho triedu 2C, takže čaute. Už si to video pozrite, zdravíme ešte raz 2C. Čaute. A dúfam, že vyhráte tú súťaž. Týmto videom sme chceli podporiť nášho brata a jeho celú triedu. Takže ešte raz čaute. Čaute. A nech sa vám darí v tej súťaži, dúfam, že vyhráte. A my už ideme na video. Čaute ľudia, moje meno je Erik, vítam vás dnešného videa, dneska som spolu s bratom. Čus! Dneska to máme video, v ktorom pôjde o to, že si uvaríme polievku. Budeme na to potrebovať zemiaky, mrkvu, petržleň, cereľ a karelát. Takže, aby ste vedeli ľudia, lebo niektorí sa pýtajú v komentároch, a ty to robíš sám s bratom, tak nie. Mám tu môjho staršieho brata, ktorý mi pomáha, niečo potrebujem nakrájať alebo niečo, tak aby ste vedeli, a my už ideme na tú polievku. Takže najprv musíme umyť túto zeleninu. Takže ideme umyť. Tak ľudia, máme umytú zeleninu a teraz musíme si dať do hrnca vodu, kde sa bude variť táto zelenina. Takže choď tam napustiť vodu. Takže máme napustenú vodu v hrnci a ideme to dať na šporák. Dali sme to na menší plamienok a teraz ideme ošúpať zeleninu alebo očistiť. Máme už zeleninu umytú, ošúpanú, teraz to máme rozrezané na polovicu a teraz to nakrájeme na kocky. Tak ľudia, máme pokrájenú zeleninu. Máme tu misku, do ktorej sme si nalili vodu. Teraz to ideme umyť. Ľudia, máme umytú zeleninu, teraz to dáme do hrnca s tou vodou. Teraz tam dáme sol. Teraz tam dáme ešte vegetu. A teraz to pomiešame. Teraz to dáme na väčší plameň, aby to zhovrelo. Potom, keď to bude vrieť, tak to dáme na menší plameň, nech sa urobí alebo uvarí tá zelenina. Takže musíme to teraz zakryť a dáme to na väčší plameň. Bude už to vrieť, takže dáme na menší plameň. Takže ľudia, dali sme to na menší plameň a teraz to necháme zakryť. Takže ľudia, už to máme zakryté, budeme uvariť 30 minút a potom sa vám ozveme. Máme uvarenú zeleninu, teraz ideme urobiť záprašku. Takže pripravíme si panvicu, dáme tam olej a teraz múku. Teraz tam musíme dať ľudia červenú papriku, musí to byť rýchle. Máme tam záprašku, trošku sme to pomiešali, teraz počkáme, kým sa to prevarí a potom ideme robiť cestoviny. Takže ideme na to. Tak ľudia, polievku máme hotovú, ale povedali sme si, že miesto kupovaných cestovín si urobíme domáce. Takže budeme na to potrebovať vodu, vajíčko a múku. Takže ľudia, dali sme to do misky, aby sa to lepšie miešalo, dáme tam vodu a teraz to zase pomiešame. Tak ľudia, hotové, už máme cesto. Samozrejme, ak tu vidieť nejaké tekuté to vaše cesto, tak určite tam môžete pridať samozrejme múku. Tak ľudia, máme hotové cestoviny, tak to vyzerajú. Môžete urobiť akýkoľvek tvar, my sme si urobili takéto. Keď to bude vrieť, tak môžeme to tu dodávať tieto cestoviny. Teraz necháme, aby sa cestoviny prevalili
a potom to ochutnáme a dáme tomu nejaké body z 10. Takže tak. Ľudia, vyzerá to veľmi dobre, teším sa z toho. Tu máte približný záber, máme tam zeleninu a tie cestoviny. Priznám sa, niektoré sú strašne veľké, ale pôjde. My tu ideme ochutnať, dáme si tam radšej čierne korenie, lebo my to máme radi. Tak ľudia, prajem všetkým, čo teraz jedia, dobrú chuť. My to ideme ochutnať. No. Zelenina je mäkká, dobrá. Cestoviny sú trošku veľké, to je asi mínus, ale v pohode. Ja by som tomu dal 9,5 bodov. Ten pol bod tomu dám dole, lebo sú veľmi veľké kúsky tých cestovín, ale inak je to veľmi dobré. Skúsi to aj vy ľudia a napíš mi do komentárov, ako vám to vyšlo. Ľudia, určite pozrite video, ktoré máte v karte alebo popisku videa, dajte tam like, zdieľajte to kamošom, aby to videlo čo najviac ľudí. My sa s vami ľúčime, určite nechajte aj na tomto videu like, zdieľajte to kamošom, dajte odber na ten kanál, nech tu je viacej ľudí a nech sa bavíme. My to ideme dojesť, my sa uvidíme ďalšie videa. Zatiaľ, čau!